Pán kolega, to, čo ste teraz všetko rozprávali, tak viete, my sme ešte ani 100 dní pri vláde. Vy ste tu vyhrábali jednu obrovskú dieru dlhu. Vlastne tá obrovská diera dlhu je v obrovských, nám toto číslo, vy ste ekonom, miliardách, 69 miliard, tak presne. A teraz nám idete vyčítať, ako my ideme konsolidovať financie. A vy ste tu 3 roky mali možnosť ukázať, ako ste mohli znížiť dlh štátu a vy ste ho navýšili na 69 miliard. Ja chápem, že rozprávate stále, že vy ste tu stáli a rozprávali ste vo vláde, ale mne to prípada také, ako vy hovoríte o mimozenšťanoch, mimozenské tá SAS. Však ste boli vo vláde. Tak čo, vy ste boli mimozemšťania? Že ste nedokázali vo vláde presadiť to, čo teraz rozprávate, aby sme presadili my? A keď sa rozprávame o druhom pilieri, tak ja som tu bola od začiatku, od jeho vzniku. A poviem vám teraz niečo a odpovedzte mi na tieto otázky. Ak šporíte v prvom pilieri a vám vyplatia 500 eur, a šporíte v druhom pilieri a tiež vám vyplatia 500 eur, pýtam sa vás, v druhom pilieri sa dôchodok valorizuje? Nevalorizuje sa. Čiže ten istý dôchodca, ktorý má 500 eur, bude mať stále 500, ale ten druhý bude mať valorizovaný, ktorý má v prvom pilieri. Tak nehovorte, že ľudia stratia, lebo je garantované ústavou, že ľudia musia dostať dôchodok. Samozrejme je od vývoja financií. Ale ja sa k tomu budem chcieť prihlásiť, pretože zrazu vy zistíte, že nemáte valorizovanú sumu a vlastne vy strácate na tom dôchodku. A tie správcovské spoločnosti, povedzte mi, sú niektorí z nich väčšina zahraničné, banky sú zahraničné. Kde idú zisky? Idú zisky do Slovenska alebo na Slovensko? Všetky zisky odchádzajú z tejto krajiny, tak nerozprávajte o zdanení. A všetky zisky si berú matky, ktoré sú v Taliansku, Maďarsku a v Rakúsku a neviem kde. Ďakujem pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách. Vaša politická scéna.